you'll see the difference now. If we change it, you'll know how. Nothing ever. Čaute, srdečne, vítajte pri ďalšom vlogu a vítajte pri ďalšom hrade. Dnes sa pozrieme na najvyššie položený hrad v Malých Karpatoch, a to síce na hrad Ostrý kameň. To je taká zrúcaninka na pomerne takom špicatom skalnatom hrebení. Ideme tam pozrieť na značky, teraz kráčame peši po ceste, pretože tu je zákaz vjazdu a motorových vozidel bez povolenia kvôli hniezdeniu vtákom, takže my to samozrejme rešpektujeme a ideme sa prejsť, takže poďte sa prejsť s nami a ukážeme si hrad Ostrý kameň. Takže my sme si poctivo nechali auto na začiatku pri značke, ale všetci parkujú až tu ďalej. Nevadí, my sa radi prejdeme. Je to vlastne pre dobrú vec. Neplašíme vtáky, nevadí. Dneska mali trošku iný názor. Radi, prečo sme my tu museli spieši? A to tak vždy býva. Musia si pohrfať. Takže už finálne sme na červenej značke, ktorá ide priamo na Ostrý kameň. A je z tých hradov, čo sme posledne dobe dali, asi taká najprúčia, takže dnes to bude výživný zážitok. It's like a family tree, part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait. Hey, let it burn, let it burn. Tak Ostrý kameň je takýto pekný chodník, celkom dobre stúpanie do hora, prudké, takže na svoje si prídu aj nadšenci trošku väčších výstupov a je to trošku zmena vo tých hradoch. Mierne, čo sme boli prednedávno, každopádne krásny les, skvelý vzduch, parádička.
Thank you.
Tak, takýto je radostrý kameň, my sme si to tu užili, položili aj s kopcom, že? A je to trošku taký náročnejší výstup, ale potom už keď sa to zlomí po prvej časti stupovej, sa ide po ceste, takže je to v pohode. Výstup tu zaberie cca pol hodinky, my sme šli od auta, pešo od začiatku zákazu, takže sme šli až tý hodinku. A ideme sa pozrieť ešte na to bradlo, Simonka chce, že? Takže ideme sa pozrieť ešte na bradlo, kúsok nad hradom. A to už bez dnešného vlogu všetko, takže dúfam, že sa vám aj hrad Ostrý kameň páčil, pretože nám sa páčil veľmi a ak sa vám naša tvorba páči, tak hoďte like a odber, budeme radi. Čaute! Taký vej! Tak si vykakajúčku.